Na prípravu chia pudingu budeme potrebovať 400 ml kokosového mlieka, 6 lyžíc chia semienok, 1 banán a med na dochutenie. Z tejto dávky nám vyjdú 2 porcie. Banán zmiešame s mliekom a rozmixujeme. Rozmixované mlieko s banánom sme si preliali do 2 pohárov a pridáme med podľa chuti. Teraz pridáme 3 veľké lyžice chia semienok. Premiešame a necháme aspoň 15 minút odstať.